Relácie v denníku Postoj vznikajú len vďaka finančnej podpore našich divákov a čitateľov. Prosím, pridajte sa k nim teraz. Dávate nám tak možnosť slobodne tvoriť. Už vopred vám srdečne ďakujeme. Milí priatelia, dovoľte, aby som vás privítal pri ďalšom vydaní nášho diskusného špeciálu s Andrejom Žiarovským. Vítam aj nášho hostia. Andrej, vítaj. Zdravím ťa, dobrý deň. Andrej, tento týždeň je samozrejme top správou atentát na predsedu vlády Roberta Fica. My sme sa dohodli, že nebudeme robiť tému atentáty, lebo ty si odborník na vojenstvo, nie na politické vraždy. Jednak aj to a za druhé, ako vždycky takáto udalosť, by som povedal, pôsobí takým povzbudzujúcim dojmom na práve na tých psychicky labilnejších, ktorým sa niečo takéto honí v hlave. Nechcem to ventilovať viacej v mediálnom priestore, túto otázku politických vražd. Dnes je bezpodmienečne nutné. Možno sa k tomu vrátime s odstupom času, keď sa vážne trošku ukľudnia. Ja len dodám pre divákov, že pod týmto videom nájdete v popise link na môj článok, ktorý vyšiel na Postoji o atentátoch v našich dejinách, vrátane obeťami pokusov o atentát sa stali, či už dokonaných alebo neúspešných, sa stali osobnosti ako Karel Kramáš, Alojz Rašín, ale aj T.G. Masaryk, Edvard Beneš, Andrej Hlinka, Jozef Tiso, Karol Sidor, no a napokon aj Gustav Husák, maloznáma príprava atentátu na začiatku 80. rokov. Takže link na môj článok nájdete pod týmto videom. No a tým túto tému uzavrieme a ideme k novinkám na ukrajinskom bojisku. Tak Andrej, už mnohí triumfálne ohlasujú, že je tu nová ruská ofenzíva pri Charkove. Ako to hodnotíš? Ďalší zase hovoria, že to je možno len predstieraný útok a jadro útoku príde niekde inde. Prosím ťa o tvoju interpretáciu. Dva týždne dozadu sme tu spomínali, že keď bola odhlasovaná tá americká pomoc, ako aj niektoré iné ďalšie dielčie pomoci, som hovoril, že nastáva teraz ten kritický dva týždne plus, možno dva týždne až mesiac, kedy ako sa môže niečo stať. No a fakticky týždeň a pol potom po tej našej minulej relácii, ako Rusi spustili ako nový útok alebo novú ofenzívu pri Charkove. Spočiatku sa to javilo ako pokus o prielom, v tejto chvíli to vyzerá skôr na, by som povedal, čo najväčšie zamestnanie ako ukrajinskej armády o natiahnutie toho frontu, otvorenie nového boiska, ako evidentne tu je cieľom, by som povedal, ako prinútiť Ukrajinu roztiahnuť tie svoje sily. Evidentne je tu aj testovaná, by som povedal, tá pohotovosť alebo obrana, alebo intenzita ukrajinskej obrany. Možno zároveň sa tým skúša aj tá schopnosť ešte hľadať tie ľudské rezervy. V tejto chvíli to vyzerá skôr na to, čo sme tu už niekoľkokrát nazvali, že formátovanie boiska. To znamená, respektíve, ono to neznamená, že nemôže vo finále prísť sa táto fáza, by som povedal, ktorá sa zase prechádza do takej opotrebovacej, nemôže prejsť do tej dynamickej, že ale ono skôr asi, ak ešte niečo príde, príde to asi niekde inde. Teraz opravám, ak sa mýlim, ale Charkov je asi druhé najväčšie mesto na Ukrajine, áno, že? Áno. A teraz sú aj také úvahy, alebo boli ešte predtým, než Rusi odštartovali túto ofenzívu, boli také úvahy, keď sa ešte rozprávalo o mobilizácii, že veď počkajte, keby náhodou Rusi udreli v smere na Charkov, to je proste veľké mesto, mnohí keby cítili bezprostredné ohrozenia priamo svojich domovov, a nie nejakých dediniek tam na východe pri Azovskom mori, tak by proste tá mobilizácia tam bola veľmi úspešná. Môže nastať takýto nezamýšľaný efekt toho ruského postupu na Charkov, že paradoxne ľudia v Charkove sa môžu cítiť byť ohrození a vystúžiť nejaké tie rady obrancov? Ďaká tomu? Stať sa to môže, ale to sme v rovine ako skutočne ťažko špekulatívnej. Ja stále sa vraciam k tej prvej bitke o Charkov, alebo k tej odrazeniu náporu na ten Charkov a následne tej ukrajinskej protiofenzíve, ktorú vybojovali z väčšej miery jednotky teritoriálneho vojska. To znamená, to boli miestni ruskojazyční Ukrajinci, keď to takto poviem. Takže ako čo tu je, akože v tejto chvíli akože je tých neznámych viacej ako známych. Hovorím, tam je hlavne tá otázka, ako čo tí Rusi vo finále zamýšľajú, to sa dešifruje trošičku ťažko v tejto chvíli. Či je to skutočne len snaha, by som povedal, ukúsnuť z toho ukrajinského územia ešte čo sa dá, kým začne skutočne v tom plnom rozsahu dochádzať tá americká pomoc, alebo či to má skutočne, ako by som povedal, nejaké hĺbšie strategické konsekvencie. Toto je to, na čím si ja momentálne kladiem otázku. Teda popri zmenách v
kremelskom establishmente. No poďme k tým, takže došlo tu k nejakým rošádam na čele, tak skús vysvetliť, čo sa stalo, ako to interpretovať. Tak, Šojgu sa presunul na post predsedu prezidentskej rady bezpečnosti, vystriedal ho technokrat, ekonóm Andrej Belousov, ktorý svoju kariéru začínal už pri ministrovi Besmertnichovi. Je to skôr, hovorím, patrí k tým technokratom. Očakáva sa, aspoň takto to prezentujú aj ruskí komentátori, že očakáva sa, že vnesie do tých štruktúr ministerstva obrany trošku, by som povedal, takého toho úradnícko-účtovníckého poriadku, lebo práve ako to ministerstvo, najmä v tej oblasti logistiky a podpory bojujúcich jednotiek, ako to bolo najmä vidno na tom začiatku, ale ako dneska je ten problém možno nie taký vypuklý, lebo tá armáda, lebo tie boje sú v tej statickej rovine, ale ako ten problém je zjavne akútny. Ono je to tak trošičku akože ľahký zdvihnutý prst nad generálom Šojgu, ale treba povedať, že skutočne len jemne zdvihnutý prst, lebo on sa presunul, povedzme, je to kvázi akože na horizontále moci, by som povedal, v niektorých možnostiach, v niektorých okolnostiach môže mať dokonca ten tajomník Rady bezpečnosti, takto je to, tajomník Rady bezpečnosti môže mať dokonca bližší alebo priamejší prístup k prezidentovi, než lecktorý člen vlády, tam už to záleží potom od toho politického výtlaku. A na strane tretie je tu otázka, aký bude ďalší osud Nikolaja Patruševa. Tam niečo, mne aspoň teda mnohé implikuje to, že Patruševov syn Dmitri Nikolajevič bol fakticky povýšený na post podpredsedu vlády. Takže toto možno bude nejaká forma kompenzácie, lebo od Belousovho menovania už prebehlo pár dní a zatiaľ ako nominácia Patruševa do nejakej novej pozície sa zatiaľ neudiala. Čiže nehovorím, sa to nemôže stať. Ono medzi odvolaním Šojgu a jeho menovaním do pozície tajomníka Rady bezpečnosti tiež prebehlo pár dní. No ale k zmenám došlo aj na strane Ukrajincov. Populárny generál Zalužný bol menovaný za veľvyslanca v Spojenom kráľovstve. Áno, čo si myslím, že ako dosiahli nejakým spôsobom Zelenský so Zalužným dosiahli asi nejaký kompromis. Takto by si to interpretoval? Nie je to skôr tak, že jednoducho ho poslali na zadnú kolaj? Že troška je to ako dubček v Ankare? No dobre, lenže Londýn je Ankara. Ako bol menovaný za veľvyslanca v kľúčovom spojeneckom štáte. Takže skôr si myslím, že tu ide o nejaké mierové ujednanie, než o odstavenie. Keby ho chceli odstaviť... Ako medzi ním a Zelenským. Medzi ním a Zelenským. Keby to malo vyzerať ako odstavenie, vyzeralo by to inak. On sa naopak ocitá v centre jednej zo svetových metropol, alebo stále v tom Londýne sa ako spájajú tie európske a tie americko-atlantické siločiary, takže on sa ocitá do značnej miery ako v ťažisku udalosti. No ale on nie je diplomat, on je vojenský veliteľ. Nebol by ani prvý, ani posledný vojenský veliteľ, ktorý sa stal štátnikom alebo diplomatom. No a spomeňme Eisenhowera, Granta. Keď ho nahradil, no ale to bolo potom po ich vojenskej kariére, teda, a to si vybrali oni sami a toto je také, že no... Dobre, ale... Isté, že je tam stále, akože by tá, taká, by som povedal, taký ten, taká trošičku pachuť ako toho politického boja, ale ja si myslím, že toto je vcelku rozumný kompromis. Ja na to pozerám aspoň takto. Čo generál Sýrsky, ako hodnotíš jeho výkon? On vtedy nahradil generála Zalužného, on mal takú povesť takého toho mesiara, ktorý je veľmi neobľúbený v armáde na rozdiel od Zalužného. Ako hodnotíš zatiaľ výkony generála Sýrskeho? Zatiaľ nejaký záver som neurobil, ako ešte tomu potrebujem dať pár týždňov. Chceš ešte niečo dodať k vývoju na rusko-ukrajinskom bojisku v posledných týždňoch? Ešte v zásade tieto, ja som priznám sa práve čakal, ako mňa to, dokonca skôr by som povedal, má púta moju pozornosť tie udalosti v tom Kremli, lebo to, čo momentálne vidíme, tú výmenu Šojgu Belousov Patrušev, to je podľa mňa len overtura, len nejaký prolog možno hĺbších zmien. Napriek tomu, že minister Belousov sa nehal počuť, že nechystá žiadne zmeny, by som povedal, vo veliteľskej štruktúre a tak ďalej. Ono trošku aj otáznik visí nad ďalším osudom generála Gerasimova, napriek tomu, že v tejto chvíli že bolo niekoľkokrát povedané, že sa jeho výmena neplánuje, ale ono zvyčajne, keď sa to začne takto často spomínať, tak ako
niečo sa tam deje. No, ale stále je to len, stále to len vyzerá ako výmeny v štýle škatule, hýbte sa v rámci systému Putin. Áno, ako to, za to nie, to je vyslovene, ako to je len, to sú len, to je len preskladanie pozícií v rámci vládnúcej elity. To není žiadne narušenie mocenského monopolu alebo mocenskej hierarchie. Ono, zase, hodnotiť tieto zmeny, na to potrebuješ určitý časový odstup. To sa ako takto po pár dňoch nedá. Zvlášť, že Belousov je vyslovene technokrat, ktorý nemá za sebou nejaké emočné pozadie politika. Na druhej strane, ty si spomenul tam tú logistiku. Hovorí sa, že vojenskí amatéri študujú vojenskú taktiku a vojenskí profesionáli študujú logistiku. Áno, už si to tu spomínal párkrát, hej. Tak znamená to, že teda Rusi si uvedomili možno, že musia túto svoju tú logistickú nohu nejak posilniť a že to smeruje možno no. Nejakým... Je známe, že ruská armáda sa proste učí v tom boji. Jednoducho je to, tá bitka je učiaci sa proces a učia sa rýchlo. Takže môže, práve, tam, že môže to smerovať aj k tomu? S tým slovom rýchlo by som veľmi nesúhlasil. Ako vedú už vojnu 2 roky. Ja som, priznám sa, čakal ako zmenu v štýle Timošenkových reforiem. Zase vraciam sa k sovietsko-fínskej vojne. Ja som čakal ako zmenu prístupu a nejakým spôsobom zmenu prístupu k vedeniu bojových operácií už pri bitke o Lysičansk pred rokom a pol, keď to tak poviem. Ako, a videli sme, ako postup, ako fakticky nedošlo k nejakej výraznej zmene, ako stále to bol by taký klasický silový postup, akurát miesto vrhania, by som povedal, miliónov vojakov, ktorých momentálne akože Rusko v zbrani nemá, to bolo na 10 tisíc alebo 100 tisíce 152 mm granátov a raketometov Smerč alebo Smerč Uragan Grad. Takže v tejto, postupne vidíme tá ruská armáda v tejto chvíli na to ide, dá sa povedať, evolučne a ten posledný, by som povedal, taký ten systematickejší prístup aj k využívaniu dronov, aj k, by som povedal, také tej sofistikovanejšej protidronovej obrane. Zase vezme to z druhej strany, vidno tak, povedzme, posledného pol, tri štvrte roka, by som to tak videl. No a samotní Ukrajinci na bojisku tvrdia, že toto je iná ruská armáda, než aká bola vyprášená pri Kieve a pri Charkove. No, to je pochopiteľné, to akože to je pochopiteľné, ako aby za 2 roky nedošlo k nejakej zmene. Zvlášť, že ten prvý polorok alebo ten prvý rok sa dá vyhlásiť za všetko, len nie za úspech z ruského pohľadu. Položím ti ešte poslednú otázku a potom prejdeme k našej dnešnej téme. My sme uverejnili na Postoji rozhovor s vojenovým reportérom alebo korešpondentom pánom Forom, možno si ho čítal, a teda, ktorý pravidelne chodí priamo na front, rozpráva sa tam s vojakmi podobne. On hovorí, že podľa neho netreba podceňovať prípadný aj útok alebo teda prípadnú prípravu Ruska na útok na vojnu s NATO ako takým alebo s ďalšími krajinami. A on to odvodňuje tým, že vlastne tá ruská ekonomika sa vlastne prestavila na údajne nejak až 10 rokov trvajúcu vojnu. A teda on kladie otázku, že proti komu by ju viedli, hej, teda, lebo asi sa nepripravujú, že 10 rokov bojovať s Ukrajincami, že teda je podľa teba, sú tie opatrenia, ku ktorým dochádza v Rusku v ekonomickej oblasti, sú podľa teba prípravou na konflikt s NATO? Nemyslím, ako to konflikt s NATO by znamenal výrazné posilnenie alebo až redefiníciu ruských strategických síl, to zatiaľ nepozorujeme. Vyslovene idú oni to, čo prestávali, to, čo prešlo na vojnový režim, to je výroba taktických zbraní, to je výroba toho, čo potrebujú na Ukrajine. Do konfliktu s NATO by sa nemohli pustiť bez zásadnej modernizácie jadrového potenciálu. A čomu teda pripisuješ? No tak dalo by sa protiargumentovať, že Putin predsa modernizoval vždy, aj ešte pred vlastne vojnou na Ukrajine, tak vždy ako bol ochotný pustiť peniaze na modernizáciu nukleárnych síl ruských. A druhá vec je, že ruská jadrová doktrína znižovala prach nasadenia jadrových zbraní, teda pripúšťala aj ich taktické nasadenie. Ale vždy v obranných súvislostiach.
No tak vieš, no ale obrana, veď aj teraz bránia, aj na Ukrajine bránia len Rusko proti fašizmu. No a teraz čo chceš odo mňa vypáčiť? No nič, teda, že či sa to teda dá vylúčiť, že ruský prechod na nejakú polovojnovú vojnovú ekonomiku neznamená, že sa tá krajina pripravuje naozaj na ďaleko väčší konflikt, než k akému dochádza na Ukrajine? Pripravujú sa na dlhotrvajúci, alebo sú pripravení, prestavili sa na dlhotrvajúci konflikt taký, aký momentálne to, čo momentálne vedú, prípadne na svojich perifériách. Nevidím to a nemôžem a priori vylúčiť niečo také, ako je tam nenulová pravdepodobnosť, ale hodnotím to ako veľmi nepravdepodobné, že by sa v tej situácii, v ktorej sa ruské ozbrojené sily a ruská ekonomika nachádza dneska, že by chceli plnorozsahovú vojnu z NATO. Dobre, toľko teda k dnešnej téme, tak teda k dnešnej novinkám z Ukrajiny, poďme k téme, ktorou sú teda dlho očakávané československé légie. Andrej, možno si videl takéto memečko, čo chodí po internete, že teda, že máš takú ako mapu Ruska a máš tam takú šípku, že Napoleon, že šípka ide k Moskve, obracia sa. Vidíš, že Hitler. Šípka ide k Moskve, obracia sa. A potom je tam šípka, že československí legionári a tí idú proste tým Ruskom až do Vladivostoku ako nôž cez maslo. Tak. No, ono zase, bolo to v špecifickej situácii, v špecifickom postavení, isté. Ako a tiež do Moskvy nedošli. Ostatné ani nemali túto ambíciu. Jasne. Tak, v súvislosti práve, že ja som si túto tému šetril, diváci sa tejto témy dožadovali a nehal som si to práve, by som vedel, na to výročie ako Čeliabinského incidentu, ku ktorému došlo 4. mája 1915. Ja sa akože skôr sústredím, ako by som povedal, na tie zase také trošku veci takého strategického rázu, lebo tak ako mali sme tú reláciu o povstanie, hovorili sme 3 hodiny a povstanie trvalo 2 mesiace plus niečo k tomu, tak keby sme mali začať dopodrobne rozoberať légie, tak toto by bolo skutočne na niekoľko dielov, takže ja skúsim vytiahnuť také tie veci, ktorých sa bežne divák ako nedočíta, respektíve taký ten by som povedal skôr strategickejší rámec nasadenia alebo bojového pôsobenia československých légií. Treba povedať, že ten osud tých československých, toho, čo nazývame československé légie, sa začalo písať už pár mesiacov po vypuknutí Prvej svetovej vojny. V októbri 1914, prakticky v rozmedzi niekoľkých dní, v rozmedzi doslova desiatok hodín, došlo k ustaveniu českej družiny v Kieve ako časti ruskej armády a zase vo Francúzsku bola vykreovaná rota Nazdar, ktorú jej základom boli českí emigranti, ktorí žili na území Francúzska. Samozrejme, tí českí družiníci, tam bolo časť Rusov, časť Čechov, ktorí žili už na území Ruska a takisto už sa tam začal prejavovať ten efekt doplňania s radou zajacov. Tu vidíme vľavo fotografiu z Kieva 11.10. To je, myslím, podľa starého kalendára, kde to je svetenie, respektíve pribíjanie zástavy k žrdi. A následne vlajka československých legií. Na Rusi tu vidíme dokonca taký kvázi štylizovaný slovenský znak, ktorý nedrží celkom tú farebnú konfiguráciu. Svetová slavská koruna, erby jednotlivých zemí, koruny českej. Toto je, myslím, že Hejduk sa volal ten najstarší družiník. Naopak, tu vidíme ako typicky ako českého leva na červenom podklade. Tieto jednotky, treba povedať, boli to skutočné jednotky veľkosti roty. Nič menej a tá skutočne pri tom bojovom nasadení, ako tá rota mala také straty, že fakticky prestala existovať. A ja sa aj v ďalšom výklade skôr sústredím na tie ruské legie, lebo tam prebiehalo to jadro diania. Aj tá česká družina, jednotky, ktoré boli nasadené v zostave armády Radka Dmitrieva, to je ruský generál bulharského pôvodu, tak evidentne sa osvedčili najmä ako prieskumníci, najmä pri získavaní tzv. Jazykov, to znamená zajacov, ktorí ako potom dali informácie o postavení protivníka. A z tej českej družiny sa časom vyvinul pluk,
tzv. Československý strelecký pluk a následne to dospelo až by som povedal do sformovania brigády, ktorej veliteľom bol tu plukovník neskôr generál Viačeslav Trojanov. Čiže to sme už na východnom to fronte. To sme, už sa držíme ďalej, sa už budem ako skutočne držať ako len toho ruského frontu. A takže boli sformované dva pluky, začal sa formovať tretí pluk, až došlo 2.7.1917 v československej histórii k legendárnej bitke pri Zborove, kde kde tá brigáda, ktorá do danom momente mala snáď dohromady dať okolo 5000 mužov, dosiahla síce lokálny, ale skutočne ako veľmi, ako by som povedal, impozantný úspech. Len tých zajacov, ktorí vzali tie čísla sa rôznia, ja by som sa ustabilizoval niekde pri čísle 3000, takže keď to vezmeme so spôsobenými stratami, tak fakticky ako spôsobili nepriateľovi straty vo veľkosti, ako by som povedal, svojej vlastnej veľkosti. Takže toto a priznám, a tento, by som povedal, pre ten ďalší osud tých československých legií, toto vystúpenie pri Zborove bolo ako veľmi, veľmi dôležité. Potom to ako následne ruská vláda odblokovala alebo dala súhlas ako k masívnemu verbovaniu ako, alebo získavaniu príslušníkov, vojakov, ako ktorí nastúpia do týchto jednotiek v rámci zajateckých v rámci rakúsko-uhorských vojnových zajacov. A pomerne rýchlo ako došlo, by som povedal, k sformovaniu prvej divízie, prvej husitskej divízie. To ešte stále je velil plukovník, teda už v danom momente generálmajor Trojanov. A následne to boli 4 pluky. Prvý, ktorý spočiatku sa volal Svätého Václava, ale ono to akože tá svetováclavská tradícia skôr implikuje tú príslušnosť k ríši, takže bol premenovaný práve pri príležitosti návštevy ako Tomáša Garrigua Masaryka, bol ten pluk premenovaný na mistra Jana Husa. Druhý pluk Jiřího Spodebrat, tretí Jana Žižky Strocnova, štvrtý bol neskôr sformovaný Prokopa Veľkého. Holý priezvisko, prídomok veľký. No a z toho následne akože začala byť formovaná druhá divízia, potom 5., 6., 7., 8., 5. Pražský Tomáša Garrigua Masaryka, 6. Hanácky, 7. Tatranský, 8. Sliezsky. Takže to bol ten základný káder ako tých dvoch divízií, neskôr dokonca boli sformované 4 ďalšie. Takže v sumáre tie légie narástli do veľkosti, by som povedal, zboru o troch divíziách, respektíve 12 peších plukoch, minimálne dvoch jazdeckých plukoch, ale oni, priznám sa, to boli zosilnené pluky a jednej alebo dvoch, teraz presne si pravím, delostraleckých brigád. Čiže celkovo číselne v Rusku? Takže takto, ono treba, že vždycky kedy. Na tom začiatku, keď sa budeme baviť pri tom, keď sme pri tom Čeliabinskom incidente, bavíme sa o nejakých 35 000 cirka vojakov. V tom vrchole, alebo to, čo bolo evakuované potom z Ruska v rozmedzi 1919-1920, tak tam už sa bavíme o takmer 70 000 vojakov dohromady. Keď vezmeme celé tie československé légie, mali okolo 100, dačo cez 100 000 vojakov, takže vidíme, že skutočne tie ruské légie predstavovali by som ako viac než 2/3, to blížime sa skôr 3/4 tej sily, keď to spočítame. Ako. To je spolu s, keď vezmeme čiste ako československé légie. On to nebol zase úplne ako vyslovene len čiste československý alebo česká jednotka. V ňom bojovali časti ako srbskej légie a tak ďalej. Takže minimálne zo začiatku, ako veď vždycky všetky vyššie veliteľské posty boli obsadené ruskými dôstojníkmi, ktorí potom pri prechode prvej svetovej vojny do občianskej vojny akože prechádzali niektorí viacej krát, aj Trojanov, budeme hovoriť o Dieterichsovi, niekoľkokrát prešli medzi légiami a ruskou bielogardijskou armádou a späť, takže tam bol taký, v jednu chvíľu sa to tvárilo, ako keby velenie légií velilo zároveň sibirskej armáde generála Kolčaka napríklad. Takže ono to pramenilo, by som povedal, z tej organizovanosti, z tej dobrej disciplíny a z tých bojových výkonov tých československých légií, ktoré ako
bojov, ktoré predviedli. Hovorím tak, prvé bojové vystúpenie, to bola bitka pri Zborove, akože veľmi by som povedal až notoricky známa, pretože práve z nej potom vychádzala aj tá bojová, tie vojenské tradície, ako prvej republiky stáli a padali práve pri Zborovskej bitke. Ešte sa teraz pýtam, že pri Zborove vlastne legionári bojovali s rakúsko-uhorskými alebo s nemeckými? Práve to bolo to, že s rakúsko-uhorskými jednotkami, ako práve to bolo súčasťou, by som povedal, aj toho prekvapenia, že tie brániace sa jednotky zistili, že proti ním útočia zase česky hovoriaci vojaci. Mm-hmm. Takže on to bol takto, tu si treba uvedomiť jednu vec, ako u tých legionárov to bol akože veľmi, ako to bola otázka osobnej statočnosti, pretože vo chvíli, ako náhle legionár padol do zajatia, tak jemu okamžite hrozila poprava, lebo to z pohľadu Rakúsko-Uhorska, napriek tomu, že ako ten rakúsko-uhorská justícia, akože je, na ňu sa tak pozerá niekedy tak so zhovievaním úsmevom, tak v tomto smere konala nekompromisne, akože jednoducho to bola vlastizrada a na jej konci bola poprava, ak niekoľkým popravám skutočne ako aj došlo. Uh-huh. Takže bitka pri Zborove. A tu už som spomínal, ako vo chvíli, keď bol sformovaný československý strelecký zbor, do jeho čela bol postavený generál Vladimír Šokorov, náčelníkom jeho štábu bol generál Michal Dieterichs. Treba povedať, že Šokorov od bitky pri Zborove akože hľadel na československé jednotky s veľkou úctou, s veľkým rešpektom. Tak by som povedal, ten rešpekt bol ako vzájomný. Aj keď v jednu chvíľu tam došlo, ako by som povedal, práve v tej súvislosti, keď bol podpísaný Brest-Litovský mier a tie nepokoje sa nevyhli ani tým legiám, samozrejme. Musíme to trošku zaradiť do chronológie. Vo chvíli, keď bol podpísaný Brest-Litovský mier, tak paralelne s tým v marci 1918, tak zároveň bolo ujednané ako s ľudovým komisárom z moskovskou ako sovietskou vládou, respektíve s ľudovým komisariátom pre národnosti. Jozef Vissarionovič Stalin, bola ujednaná dohoda o odsune ako československých légií z územia Ruska, aby sa mohli presunúť, lebo légie mali jednu ambíciu, presunúť sa do Francúzska a pokračovať v boji s Nemeckom, pretože prvá svetová vojna ešte trvala. Samozrejme, najkračšia cesta viedla cez Archangelsk, respektíve cez Murmansk, cez tie severné prístavy, ktoré ale to znamenalo prejsť pozdĺž tej rozpadajúceho sa ruského frontu, kde stále ako napriek tomu, že síce bol podpísaný Brest-Litovský mier, ale ako to tie bojové operácie alebo ten postup Nemcov ako nejakú chvíľu trval, však mali sme tu koniec prvej svetovej vojny, ukazoval som tú mapu, kam až ďaleko ako Nemci zašli, takže panovala tu obava, že by tie československé légie do tých prístavov nemuseli dojsť, pokiaľ by sa pohybovali v tom blízkosti frontu, takže napokon padlo rozhodnutie, že presunú do Vladivostoku a odtiaľ loďami cez Severnú Ameriku. Spodnou trasou niečo cez Severnú Ameriku naspäť do Francúzska. Samozrejme, medzi tým, lenže táto dohoda v sebe zahrnovala čiastočné ozbrojenie légie. Tie légie nemali byť presúvané ako vojenské teleso, ale ako by som povedal, ako skupina civilistov, skupina ozbrojených civilistov, tam na každý ešalón ešalón je vlak, teraz si presne nespomeniem číslo tých ešalónov, na jeden ešalón bolo určených nejakých 130 alebo 160 pušiek a jeden gulomet. Samozrejme, ako legionári oni poskrývali akože takže tých zbraní v skutočnosti bolo viac. Treba povedať, toto sa netýkalo len československej legie, paralelne akože prebiehalo aj odzbrojovanie, podobnú dohodu uzavreli aj srbské legie, kde to odzbrojenie prebehlo ďaleko rýchlejšie. A na to konto, ako došlo, by som povedal, k tomu Čeliabinskému incidentu, ktorý, keď to pozrieme na tú mapu, tak Čeliabinsk sa nachádza niekde tu.
V danom momente tie československé legie boli rozťahané po celej transsibírskej magistrále. Veľká skupina sa ešte stále nachádzala ako na pravom brehu Volgy. Tu musím spomenúť, zase trošičku som vypadol z toho chronologického režimu. 8.3.1918 práve v súvislosti ako s Nemcami obsadzovaním Ukrajiny práve v dôsledku ako brezlitovského mieru a podobne. Došlo k bitke pri Bachmači, kde sa ako vyslovene nemecké a rakúsko-uherské jednotky pokusili odrezať ústupovú cestu ako československým legiám, velil im Stanislav Čeček. Prosím, to je tento pán vľavo. Jeho zástupcami alebo jeho zástupcami boli plukovník Švec a neskorší generál Kadlec. Takže tu došlo dokonca k spoločnému bojovému vystúpeniu československých legií s bolševickými jednotkami, pretože ako hovorím, nebola tie brezlitovské dohody nedefinovali úplne jasne, v akom časovom, akej časovej postupnosti, čo majú tie bolševické jednotky vypratať, ktoré územie. Takže bitka pri Bachmač, ktorá skončila víťazstvom légií, ako koniec koncov ten unikový koridor sa podarilo udržať a tie jednotky Čečkové sa začali stiahovať k Penze. A na to konto, hovorím, došlo k tomu sťahovaniu tých československých légií a v momente toho incidentu, ako som povedal, tie jednotky boli rozťahané po celej tej magistrále. Na tom ľavom brehu Volgy, tu je Kazaň, tu je Sizraň, takže tá Volga tečie zhruba takto, sa nachádzalo cirka 8 tisíc vojakov. Priemere takisto v okolí Čeliabinsku, zase to bolo pod velení, myslím, že plukovníka neskôr generála Vojcechovského, bolo ďalších približne 8 tisíc. Ďalšie pod vedením Radola Gajdy, pod velením plukovníka Borisa Ušakova a pod velením Kadlecovým sa bavíme o nejakých 2,5-3 tisíc, boli rozťahaní práve medzi tým Čeliabinskom a dá sa povedať jazerom Bajkal. A paradoxne najpočetnejšia časť tých légií už bola v danom momente vo Vladivostoku. To bolo práve pod velením generála Dieterichsa, náčelníka štábu. No, okolnosti toho Čeliabinského incidentu sú známe, jednoducho po brezlitovskom mieri sa sovietská vláda zaviazala, že vráti rakúsko-uhorských a nemeckých zajacov ako naspäť ako svojim krajinám. No a najmä akože to Nemecko ich začalo akože hneď okamžite akože lifrovať proti Francúzom. Áno, to je tá posledná ofenzíva Saint-Mihiel a podobne. A logicky prišlo k tomu, že sa míňali transporty akože rakúsko-uhorských a nemeckých zajacov smerujúcich na západ a legionárov smerujúcich na východ. No a pri Čeliabinsku došlo k incidentu, kde z tých vagónov, ktorých boli rakúsko-uhorskí a nemeckí vojaci, prosto niekto, kto sa predtým vyjadroval, že má teda Čechov zuboha, že ako v ten deň chce niekoho zabiť, tak jednoducho dotyčný, ako keď sa vlak pohýňal, ten so zajacami, tak hodil do radov legionárov liatinovú nôžku od pece, trafil jedného z legionárov, ten ostal ležať. Neviem, či zomrel na následky zranenia, myslím, že áno. No a logicky, akože to vyvolalo ako odvetu zo strany legionárov, ktorí jednoducho ten pomaličky sa rozbiehajúci vlak ako dobehli, na zákrute dotyčného vytiahli a zlinčovali ako zákonkáže, tak to by som to povedal. To samozrejme zase vyvolalo odvetu zo strany miestneho sovietu, ktorý dotyčných legionárov zatkol a uväznil. Následne na to osádka tohoto ešalónu ako vzala ako budovu stanice a väznice útokom a svojich priateľov, spolubojovníkov oslobodila. Ono to
A paradoxne v tom, že je ešte, že v Čeliabinsku v tom čase mal prebiehať, zrovna v tom čase mal prebiehať ako zjazd československých légií, keď to takto nazveme. Paralelne spolu s tým, pretože ten revolučný kvas sa nevyhol ani tým légiám a bolo sformované a práve preto mám týchto pánov tu, pretože by som povedal, to velenie, ktoré dovtedy spočívalo ako v rukách generála Šokorova, by som povedal, v danom momente sa títo traja páni to svojím spôsobom uchopili do vlastných rúk. To sú práve velitelia rozmiestnených legí pozdĺž tej transsibírskej magistrály, takže Čeček, Radola Gajda a neskorší armádny generál Vojcechovský jednoducho prevzali velenie. Bol sformovaný rada alebo riadiaci výbor, nejak to preložím, a ktorý pozostal práve z týchto troch plus ešte nejaký štyria civilní zástupcovia. Myslím, že formálnym predsedom bol politik Bohdan Pavlu, ale úprimne povedané, skutočnú moc mali títo traja páni. Mm-hmm. Plus ešte môžeme k tomu prirátať generála Dieterixa, ale ten bol v danom momente trošičku ako izolovaný práve v tom Vladivostoku. Takže to, čo sa potom následne dialo, a práve v tejto súvislosti vychádza, keď si človek pozrie tú mapu, ako ja, keď som si to až uložil takto do mapy, že od toho Bachmača po ten Vladivostok, keď to vezmeš, to je 10 000 km. Mm-hmm. Takže to ako by obrovskou výhodou bolo, že tie légie skutočne boli pozdĺž tej transsibírskej magistrály a to im dávalo jednak pohyblivosť a jednak telegrafické spojenie. Takže vo chvíli, keď oni ovládli toto, tieto dva aspekty, tak a plus tá ich organizovanosť, tak zrazu boli skutočne najbojaschopnejšou jednotkou v tejto časti sveta. A vidíš, ako to postupne pokračovalo, keď vezmeš 14.5. až 25. Prebehli udalosti v Čeliabinsku na pravom brehu pri Penze, ale stále bol taj Čečková skupina. Tá sa protiútokom ako smerom práve na východ, to znamená bitka pri Lipiak, prebila postupne cez Alexandrov most pri Sizrani, bitka pri Buzuluku, prebila na ľavý breh Volgy a 4.7.1918 pri Miniar, východne od Ufy, došlo k spojeniu práve tejto čeliabinskej skupiny a nazvime to tej Čečkovej skupiny, ktorá držala front na Volge. Na druhej strane bojiska práve jednotky Radolu Gajdu, plukovníka Ušakova a generála Vojcechovského. Vidíš, ako to postupne išlo. Omsk 9.6., Barnaul 15.6., neviem prečítať, Krasnojarsk 26.1918. No a teraz logicky vzniká otázka 26., ale Murino, respektíve bitka pri Murino až 6.8., respektíve k ovládnutiu Bajkalu, k ovládnutiu východného brehu Bajkalu došlo až 16. až 17. augusta. Takže logicky akože vzniká otázka, čo sa tu dialo. No, tu je mimoriadne členitý terén, tá transsibírska magistrála prechádza cez sériu tunelov a jednoducho tie tunely museli dobíjať ako jeden za druhým. Takže tam toto bolo veľmi, veľmi, by som povedal, ťažké boje prebiehali. Z druhej strany, medzi tým došlo k vylodeniu aj Japoncov, respektive spojeneckých jednotiek vo Vladivostoku, čo umožnilo Dieterixovi ako okamžite zaútočiť na Harbin a k definitívnemu spojeniu a ovládnutiu transsibírskej magistrály došlo 31.8. obsadením stanice Olovnaja. A od tohto okamihu môžeme hovoriť, že československé légie v plnom rozsahu kontrolovali transsibírskú magistrálu. Ono už ten júl, obsadenie tohoto západného konca tej transsibírskej magistrály najmä železničného úzla Ufa, bolo akože zásadne dôležité, pretože ono fakticky tým pádom preťalo tú dodávku, tie návraty rakúsko-horských a najmä nemeckých zajacov naspäť, by som povedal, do toho obehu armády centrálnych mocností. A toto bolo to, čo následne aj spôsobilo, by som povedal, to uznanie, to diplomatické uznanie Československa, lebo toto bol, by som povedal, na to množstvo tých vojakov, však tých 35-40 tisíc vojakov, to nie je ani zbor, to sú horko ťažko dve divízie v ekvivalente ako regulárnych armád.
tie a ale oni práve tou blokáciou akože tej transsibírskej magistrály blokovali ďaleko väčšie sily. Ktoré Nemci potom nemohli využiť na západnom fronte proti presne, Francúzsku. O toto išlo, presne tak. Toto bol ten zlomový moment, ktorý ako zohral tú kľúčovú rolu aj potom v uznaní Československa, ako následne v tom uznaní Československa. To, za socializmu sa samozrejme tie zásluhy legionárov nevyzdvihovali. Skôr naopak. Áno, ale v dobe, keď sa to stalo, tak to naozaj akože obletela tá správa svet, že proste vojaci z nejakého malého, nejakej malej krajiny. Z krajiny, ktorá ešte de jure, ktorá de facto ani neexistovala. Ktorá neexistovala, ale mala už svoju armádu, ktorá áno, vybojovala, proste veľké, urobila veľký čin, že obsadila Transsibírsku magistrálu. Treba povedať, že ako ten Masaryk, Beneš a Štefánik ako toto aj patrične ako propagandisticky využili. No hovorím, toto bol ten zlomový moment, samozrejme história nepozná, čo by bolo keby, ale ako toto bol ten zlomový moment, ktorý ako definitívne by som povedal zlomil chrbát Rakúsko-Uhorsku a ustanovil Československo. Ešte sa ťa tak spýtam, teraz veľa sa hovorí o tom, že československé jednotky mohli oslobodiť cára a že vlastne cár bol popravený preto, lebo československé jednotky sa blížili k Sverdlovsku, kde vlastne cára držali. Toto to máme. Máme dva výpady. Vidíš, ako tuto 6.8. je obsadenie Kazane. Uh-huh. Tam ako práve to bolo spojené práve s aj jednak s útokom, ktorý oslobodil časť internovaných srbských legií a zabezpečoval ako krídlo tých legionárov. Takže ale tento Volžský front ako bol dlhodobo ako neudržateľný, takže tam začalo postupné sťahovanie. Následne tu vidíme ten útok, ktorý smeroval na Jekaterinburg, neskôr Sverdlovsk, a ktorý fakticky dosiahol až Perm. To bol práve ten útok, ale to neútočili československé jednotky, len samotné to útočili ako spolu s bielogvardejskými jednotkami generála Pepeliajeva. A oni dorazili do toho Jekaterinburgu asi týždeň po poprave. Mm-hmm. Ako cárskej rodiny. Po poprave cárskej rodiny. Dokonca už k celému ovládnutiu Permu ani nedošlo. Viem, že tam došlo k ovládnutiu len časti prednosti, ako ten Perm bol fakticky, ako by som povedal, bojovou zónou. A následne, samozrejme, toto bolo neudržateľné, ako zvlášť po tom, čo sa jednoducho začala rúcať tá morálka bielogvardejskej armády, čo sa skonsolidovali práve pod dojmom neúspechov na tom bojisku, ako Trocký zreformoval, alebo začal nanovo vytvárať ako Červenú armádu vo chvíli, keď tam došlo ku konsolidácii, tak samozrejme ten 40-tisícový, alebo nech už vezme 60-tisícový zbor, lebo on priebežne doplňoval sily, ako sa z tých zajacov pridávali noví bojovníci tým légiám, ale jednoducho samotný takýto zbor Barc 60-70-tisícový nemohol udržať jednoducho tieto pozície. Takže tam sa začal ako ústup miestami, ale hovorím, tam oni čelili do značnej miery aj tej bolševickej agitácii. Je známy prípad ako Jaroslava Haška, ktorý ako začal v legiách, skončil u červených a podobne. No ja si pamätám ako zo spomienkových kníh slovenských príslušníkov československých legií, že paradoxne ako komunisti mali, teda bolševici mali viac prostriedkov, čiže oni lákali normálne, že tých legionárov, že za peniaz, že dajte sa za mnou, budete mať väčší žolt ako v legiách. A áno, ale na druhej strane ako toto lákalo mnohých rakúskych, nemeckých, maďarských vojakov a toto zase v tých legiách pozbudzovalo, kdy som povedal, ten proti habsburský alebo proti rakúsko-uhorský sentiment. Takže koniec koncov samozrejme došlo tam k nejakým zbehnutiam, ale ten úspech tých bolševických agitátorov nebol nejaký masívny. Nižmenej na tú morálku tých legií to malo vplyv. Ono a hlavne, keď videli tí legionári ako tie nie celkom ako statočné výkony ako tých bielogvardejských armád, ako tam niekedy spojenci, niekedy rivalita, tak došlo k situácii, a to je práve
to je práve to, čo, čomu som začal, že v jednu chvíľu, ako keby v jednu chvíľu, bol to myslím, že práve prvý pluk mistra Jana Husa, ktorý ako jednoducho odmietol nastúpiť akože do boja. No jeho veliteľ je Jozef plukovník Švec, jednoducho toto ako bola to, by som povedal, pre neho taká veliteľská trauma, že si siahol na život, ako zastrelil sa. No koniec koncov ako jeho smrť práve spôsobila, že si ako tí legionári uvedomili, ako tú svoju povinnosť a napokon tie pozície uhajili. Pretože tam to bolo vždycky ako svojím spôsobom legionári mohli x-krát zvíťaziť, ale keby boli raz prehrali, bola by to tragédia. Ona tá, lebo boli by odrazení jednoducho, tam oni nemali veľmi nárok na chybu. V ten front, ktorý oni držali, alebo tú pozíciu, ktorú oni držali, to bolo relatívne úzke. Samozrejme, keď vidíš ten Barnaul, ako je hodne ďaleko od tej základnej trasy, ale vždycky to bolo len o udržaní komunikačných línií. Takže toto bolo to, medzi tým júlom a tým augustom sa tým legiám skutočne podarilo ovládnuť tú transsibírsku magistrálu. Toto je, prosím pekne, to je základná transsibírska magistrála. Toto je taká tá východočínska dráha. Harbinská dráha. Alebo nie? Harbinská dráha. Takže väčšina tých transportov sa uskutočňovala po nej. Následne dokonca ako spolupráci s ostatnými dohodovými vojskami došlo dokonca k obsadeniu Chabarovska. Ale to zase ako s cieľom toho zabezpečiť krídla toho postupu. Ono medzi tým tie légie, ako by som povedal, zmenil sa aj právny štatút tých légií, ktoré rozhodnutie bolo prijaté v decembri 1918, od januára 1919 definitívne sa stali ako bojujúcou súčasťou, síce autonómnou, ale bojujúcou súčasťou francúzskej armády. Ona už predtým tie légie síce ako súčasť ruskej armády, ale podľa vnútorných predpisov vnútorné predpisy zodpovedali predpisom francúzskej armády. Na to konto vrchným veliteľom sa stal generál Žanín, neskôr ho ukážem. Takže po stiahnutí sa práve z týchto špičiek, práve z týchto, by som povedal, izolovaných častí, ako na ten ľavý breh Volgy a postupne ako k Ufe, nastalo to, čomu sa hovorí ako sibírska anabáza. Napriek pôvodnému zámeru Masaryka a vedenia Československého odboja nepliesť sa do tej ruskej občianskej vojny, tak došlo presne opačne aj pri tej angažmá, pri pokuse zachrániť tú cárskú rodinu, došlo priamo k tomu, že sa tie československé légie priamo do tej občianskej vojny zapojili na strane bielých. Nič menej, ako že oni si stále ako tie légie si udržiavali autonómny, skôr nezávislý štatút. Skôr ono niekedy, ako som spomenul práve aj na prípade generála Šokorova, respektíve budem hovoriť o generálovi a Gajdovi, ono skôr z týchto legionárskych veliteľov sa potom rekrutovali velitelia niektorých tých najčastejšie sibírskej armády generála Kolčaka. Takže nasledovalo to, čomu sa v podstate hovorí ako sibírska anabáza. Tu vidíme ako obsadenie Irkutska Gajdovými vojskami. Veľmi technicky zaujímavá vec, pancierový vlak Orlík. Legie mali niekoľko tých pancierových vlakov, niektoré boli improvizované. Orlík bol ukoristený, toto predstavovalo jednu z tých najhodnotnejších zbraní v rukách legionárov. Je tam zaujímavá vec, že v podstate ten život tých legií sa skutočne uskutočňoval v tých ešalónoch, v tých vagónoch. Takže tam ako to boli, dá sa povedať, mestečka na kolajach, tam sa zrodil ten výraz, tá tepluška toho kasárenského zateplené vagónu. Legionári si to samozrejme vyzdobovali rôznymi spôsobmi. Takže zrodila sa, legionári a vďaka aj tej českej organizovanosti, akože nadväzovalo sa na tradície Sokola a tak ďalej. Takže oni skutočne vytvorili, tlačili si vlastne, ako mal vlastné známky, vlastnú poštovú službu. Aj noviny vlastné. Takže, mali, áno, takže ako skonto skutočne, ako teraz si predstav, že oni ovládali územie, ja neviem, asi 1,5 milióna kilometrov štvorcových. Keď si vezmeš, tak celé Československo neskôr malo, ja neviem, 149 tisíc kilometrov alebo 150 tisíc kilometrov štvorcových. Takže vezmi si teraz ten pomer. No reálne zase ovládali hlavne tú magistrálu, no, zase nejaké ďaleko.
Prešovské. No hej, len bavíme sa, hovorím, no dobre, nie, 10 tisíc kilometrov. Ale je pravda, že vlastne hlavné to osídlenie Sibíry prebiehalo vlastne pozdĺž magistrály. Hej, tam ako máš 15-20 kilometrov akože na každú stranu od magistrály a už potom, čo je ďalej, to je len pustá tajga. Veď preto, práve preto to mohlo 70 alebo 65 tisíc vojakov Československého legionárskeho zboru alebo Československého vojska na Rusy, ako sa oficiálne akože toto vojsko volalo, udržať od toho, od tej polky roku 1918 až do začiatku roku 1920, keď už to prebrali ako po nich v plnom rozsahu expedičné vojska, predovšetkým japonské, udržať toto územie. Mm-hmm. Ako, samozrejme, bol tam ako... Bol, a dodnes ako Rusy majú k tomuto, ako ruská historiografia, k tomuto má akože taký strašný, ako by som povedal, veľmi taký rozporuplný vzťah. To je samozrejme ako... oni, tí legionári, jak som spomenul, som bitku pri Lipiach, budeme hovoriť o bitke pri Murine, bitke na Machovej a tak ďalej. Tých bitiek bolo niekoľko. Ono zase neboli to nejaké veľké, akože to... Ako, tam stovky pri Murine boli akože tisícky vojakov na každej strane. On to zase neboli nejaké monumentálne stretnutia, ale boli to veľmi tvrdé, veľmi kruté boje, pretože tam neplatili ženevské zákony, tam neplatilo ešte nič. Ešte aj v polárnych podmienkach. Áno, ešte však to si ukážeme. Tam skutočne ako v mnohých prípadoch sa zajaci veľmi nebrali. Sami legionári priznávali, že keď zajali červenoarmejca, Rakúšana, Maďara, Nemca, tak sa s ním veľmi ako nemaznali, ako a ten človek zvyčajne ako skončil pred popravčou čatou. Ale ono to zvyčajne ako, to už potom, kto to začal a tak ďalej, pretože ten osud legionárov, zajatých legionárov nebýval iný. Ja sa ešte ťa spýtam na jednu vec. V Ruskej, keď si spomenul tú ruskú pamäť, tak slovenské televízie často opakujú film Admirál o Kolčakovi, kde Kolčak je vykreslený ako vlastenecký, kresťanský bojovník a zradné československé jednotky ho vydali Božejkom. Trošku predbiehaš, ale naväzuje to na to, čo som povedal, akože tá ruská historiografia, a vidno to práve na tom filme Kolčak, kde akože ako tamto priam to pohrdanie tými československými legiami z toho filmu ako priam srší. A pritom Kolčak to bol, že hrdlo, že on ako tam za jeho vlády boli proste decimovaní, odrezané hlavy a proste, že ako... No, to bol celý problém aj vzťahu československých legií a týchto bielogvardecov, kde tí legionári ako si zachovali, by som povedal, taký odstup od toho, čo sa dialo v tom Rusku, taký mentálny, a boli znechutení práve týmto, práve touto brutalitou, ako tým správaním sa. Ono, to, ako to potom malo aj nejaké ďalšie implikácie, ale hovorím, keby som začal o tom, tak predbieham do značnej miery udalosti. Ale teda je podľa teba vhodné povedať, že ak ste videli ten film o Kolčakovi, tak berte ho z rezervou, lebo jednoducho... S totálnou rezervou. Ten film je v jednom pekný, ako sú tam ako skutočne nádherné, ako počítačové animácie. Ako, tie, ako tá bitka je tam bitevná loď, triedy Slava a tak ďalej. Mori, áno, na Baltskom mori. Ako to je nádhera. Ako, ale tie ostatné súvislosti, on skutočne ten Kolčak je tam vykreslený, ako by som povedal, ako martýr, ako rytier bez bázne a hany. V skutočnosti, ako nechcem teraz zase padať do opačného extrému, ale ako ono to rozhodne, ako rozhodne by som povedal, ten človek on bol takto. On bol v celku skvelým námorným veliteľom, ako pri vedení pozemných operácií, akože tam sa jednoznačne neosvedčí. A bol práve ten typ, že z vojaka sa nie vždy stane politik a v jeho prípade to platí ako 100%. A hovorím, je tam veľký bilak, ako ono je to aj na tej strane tých červených, aj na tej strane tých bielých. Teda tí bieli v tomto smere, akože oni si vzájomne veľmi nemali ako čo vyčítať. Tá krutosť, ako hovorí sa, že občianske vojny sú najkrutejšie. A tu skutočne akože dochádzalo k neskonalým ukrutnostiam. Prečo ho vydali legionári? Hej, vieš čo, prídeme k tomu, ako, lebo ono to má svoju nadväzno všetko. Takže dobre. Spomínal som Eduarda Kadleca, Karla Voženílka, to sú práve dôstojníci ako a neskorší generáli v týchto uhlových obrázkoch československej armády.
Ono treba povedať, že počas tej prvej republiky medzi tými legionármi, ktorí tvorili základ, ako základ by som povedal, to je Československého dôstojníckeho zboru generality, fakticky príslušníkom hradnej stráže sa ani nemohol stať, akože, alebo dôstojníkom hradnej stráže sa nemohol stať ani iný ako legionár. Tam bolo nejakým spôsobom to pnutie, ktoré sa trošičku ešte prejavilo aj počas mobilizácie v 38. ale ako... Tu uvádzam príklad dvoch generálov, ktorí boli už významnými veliteľmi práve ako počas týchto legií. Konkrétne Kadlec velil okrem iného jednotkám 7. pluku, pretože keď budeme hovoriť, prídeme k tomu podiel Slovákov a tak ďalej, ak tam nejakí Slováci boli, bolo ich pár percent, tak boli väčšinou sústredení práve v tom 7. pluku zvanom Tatranský. Takže, ale tú bitku akože pre to Murino práve do značnej miery vybojovali jednotky práve tohoto 7. pluku pod velením ako neskoršieho generála Eduarda Kadleca. Tu som spomínal plukovníka Šveca. Ďalším z tých významných veliteľov bol ruský podplukovník Boris Ušakov. On velil práve tej bitke o Bajkal. Treba povedať tiež, na tomto slade mám obidvoch, ktorí zahynuli tragicky. Ušakov, dá sa povedať, nedopatrením pri rekognoskácii terénu, ako padol do rúk červených, ktorí ho umúčili. Vyslovene ako brutálne. Ono zase ako strata obľúbeného plukovníka vyvolala, ako by som povedal, odvetu na legionárskej strane a potom protivútok. Ale to hovorím, to je bitka o Bajkalské jazero. K tomu ešte tu sme pri nej. Takže fakticky legionárske jednotky postupovali od Irkutsku pozdĺž toho južného brehu a pri Tachnoj došlo by som povedal k zrážke s červenými a došlo preto mám túto bitku na Bajkalskom jazere, lebo je unikátna v jednej veci. Je to, no nechcem povedať námorná bitka, lebo je to jazero, ale došlo to ako vybojovalo ju československé loďstvo. Tak to by som povedal. Niekoľko ozbrojených parníkov, Sibiriak, Buriat, ten tretí Fedosia, alebo tak. Ozbrojený, ako išlo fakticky o klasické riečne parníky, na ktoré tu vidíme normálne naviezli ako kanóny, upevnili vpredu, dva vzadu a takto vyzbrojená eskadra urobila nájazd 16.8. na prístavisko Misová, kde práve sa nachádzal ozbrojený takzvaný ladoborcový trajekt Bajkal. Je skutočne ako impozantné plavidlo, vidí 4 komíny, ako to sa nevidí každý deň. Je to železničný trajekt, ako tuto bol práve nájazd pre tie vagóny. V reálnych bojových podmienkach tu mal umiestnené delá. Podarilo sa jednou z prvých salv, sa podarilo ako tento trajekt zapáliť. A následne... To bolševikom. Legionárom sa podarilo ten Bajkal zapáliť. Následne nasledoval Ušakovou útok proti Misovej. A Misová bola dobitá. Dokonca pri spiatočnej ceste došlo ku kontaktu s ladoborcom Angára, ten ukážem na ďalšom slajde, ale ten sa ako boju v danom momente vyhol. Padol do rúk potom československých légií, ktoré ich odovzdali bielému vojsku na druhý deň. A to bol práve tá situácia, keď Ušakov pri rekognoskácii terénu vysunul sa až príliš pred vlastnej pozície a padol do zajatia. On sa chvíľu akože ešte podľa nejakých spojenok legionárov, že sa snažil tváriť ako parlamentár a tak ďalej, ale tomu nepomohlo a tí červení ho skutočne akože brutálne umúčili. To ale vyvolalo ako hnev na legionárskej strane. Prompte bol pripravený proti to, dokonca ako ono sa už k tomu chystalo, len to ako bolo urýchlilo to spád udalostí. Zase na naše pomery unikátna výsadková operácia pri Posolskom monastíre. Tu vidíme práve ako vysadzovanie legionárov ako z tých barží, ktoré tam tí parníky dotiahli a protiútokom pri Posolskom, ako bola tá červená fronta prelomená a telo plukovníka Ušakova bolo akože získané a potom pochované so všetkými poctami. Takže vtedy padol do rúk legií a potom bol odovzdaný ruským bielogvardejským vojskám aj ladoborec Angara. Tu jeho fotka z roku 1900. A toto je fotografia, dá sa povedať, z dnešných čas. Tá loď sa dožila dneska.
dneška a v Irkutsku funguje, slúži ako plávajúce múzeum. Takže ako, skutočne ide čiste z technického hľadiska ide o veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé plavidlo. No, hovorím, pokračovanie tej sibirskej anabázy, to si hovorí ako vo veľmi ťažkých klimatických podmienkach. Tu vidíme ako československú hliadku táboriacu, ako ne, typicky ako v Brezovom lese. Toto je veľmi zaujímavý záber, pretože toto je časť gulometnej roty 6. hanáckého pluku, vyzbrojená a prosím pekne, toto sú gulomety Colt. Ona potom aj tá jednotka bola prezývaná, že rota Colt. Tá výzbroj bola ako, vidíš, ako jedna klasicky, akože to bola výzbroj ruskej armády, tou štandardnou zbraňou bola opakovačka Mosin model 1891, ale vidíš, objavili sa tam ako veľmi ako exotické zbrane. Ja som zabudol upozorniť aj pri tom Orlíku, jak bol ten gulometný vozen, tak všetky boli Maximy klasické, akurát ten krajný bol zase, ten krajný bol Colt. Toto, ako som povedal, držanie tej transsibirskej magistrály bolo skutočne ako veľkým diplomatickým vojenským úspechom, takže tá československí politici, ako ktorí pracovali na založení a uznaní Československa, sa to snažili maximálne využiť. Takže tu vidíme ako propagačný plagát bílíme, kde ako vyslovene... Čistíme ho z červených. Áno, natierame na bielo ako transsibírskú magistrálu. No, to už od septembra 1918 už to velenie od tých ruských dôstojníkov prechádzalo do pomaličky postupne do tých českých českých rúk. Veliteľom sa stal Jan Sirovi, ale treba povedať, že oni tie jednotlivé tie garnizóny sa správali veľmi autonómne. Ono sa aj nedalo inak. To ako skutočne vo chvíli, keď rozťaháš tých 60 000 vojakov, dobre, nebolo to na tých 10 000, ono sa to postupne skracovalo, ako sa postupne tie legie ustupovali, sa sťahovali ako k tomu Vladivostoku, ale ako vrchným veliteľom a tomu ako vyslúžilo, ako by som povedal, aj to renomé v tom medzivojnovom Československu, sa stal náčelníkom hlavného štábu a v čase mníchovskej krízy ako dokonca predsedom vlády s prezývkou Zborovský Žižka, pretože on o to oko skutočne prišiel ako v bitke pri Zborove. Uh-huh. Zasiahla ho črepina dielostreleckého granátu. Vtedy ku koncu roka 1918, ak sa nemýlim, tak alebo zhruba v tomto období bol na Sibíri aj Milan Rastislav Štefánik reorganizovať légie, že? Áno, to bol taký neuralgický bod, pretože práve Štefánik chcel zaviesť do toho, a bolo to v súvislosti práve s tým začleňovaním do, by som povedal, klasickej dohodovej štruktúry, tak tie légie, hovorím, fungovali do značnej miery na takom až zastupiteľskom štýle, kde si ako volili akože svoj veliteľ. Generál, brat kapitán. Hej, ako a Štefánik, ako Štefánikov ambíciou bolo práve urobiť z toho, ako, alebo no, logicky to znamenalo potlačiť tieto samosprávne prvky a previesť to do, by som povedal, normálneho armádneho režimu. Sú známe ako spomienky účastníkov, že to nebol celkom bezbolestný proces, že aj ten Štefánik tam miestami akože musel, ako by som, keď poviem, že zvýšiť hlas, tak to poviem ako veľmi kulantne. Skrátka, ako tí legionári, ako by som povedal, mali svoje sebavedomie a hlavne bola to doba jednoducho, keď búriť sa voči tým autoritám bolo normou, dá sa povedať. Bolo, však bojovali vo vojne, kde pomaly bojoval každý s každým, keď to tak vezmeš. Mm-hmm. Takže ako vynútiť si tam nejakým spôsobom autoritu. O to viac akože úcta voči, či už voči Štefánikovi, voči Schirovému, voči tým dôstojníkom, o ktorých som hovoril, že Švec to neuniesol. Švec sa zastrelil pri tom, keď mu vlastní vojaci ako odmietli povinnosť. Potom jeho, to som mohol spomenúť, velenie po Švecovi prevzal práve Kadlec. Ako, a tomu sa podarilo potom ako ten poriadok, ako, alebo tú disciplínu ako v tom pluku obnoviť. Takže vrchný veliteľ ako koneckom bol Moris Žanín. V Štefánikovom životopise sa ten človek niekoľkokrát spomína pomerne intenzívne. On bol vlastne priatelia. Áno, oni mali spolu veľmi akože dobrý, veľmi dobrý vzťah. A postupne, ako sa tí legionári, prvý legionársky transport, dá sa povedať, odišiel už v januári 1919, keď nepočítam ten prvý, ktorému sa podarilo odísť, ešte asi 2000 vojakom sa predsa len podarilo odísť tou severnou cestou. Myslím, že neskorší generál Otakar Husák veril tomuto ešalónu. Sa podarilo odísť cez Murmansk a Archangelsk, ale ten zbytok potom postupne odchádzal od toho januára 1919.
1919 až posledný transport február 1920, ale ono to má jedno ale ešte. Takže k tomu prídeme. Takže tuto došlo fakt, nie síce bezboletným spôsobom, ale napokon ako predsa len podarilo sa udržať ako intaktnosť tých légií, aj keď hovorím, nebolo to celkom bez problémov, ako niekedy sa tie légie vykresľujú ako idylicky, akože všetci bratče generále a podobne. No, bolo tam viacero neurologických momentov, ale stále, a to bola práve sila tých légií po celú tú dobu, práve tou svojou organizovanosťou, disciplínou, zostávali práve tým najbojaschopnou, najbojaschopnejšou jednotkou v tejto oblasti. A to, čo robilo tie légie, by som povedal, tak to, čo im dávalo, by som povedal, tú pridanú hodnotu, ktorú nemali žiadne tie iné jednotky, najmä tých bielých, bolo práve tá logistika, to zázemie. Že tí legionársky velitelia dbali, nech sa to prejavovalo to vlastnou poštou, tlačením známok a tak ďalej, ale ono sa to je, však legie spravovali v podstate vlastný priemysel, ktorý akože pokiaľ to okolnosti dovolovali, opravoval výzbroj, alebo zabezpečoval, by som povedal, to, čo nazývame materiálno-technické vybavenie. Toto je práve... Že tedy dielne boli tiež áno, ako súčasťou tých ešalónov. Áno, nie? Oni že... dokonca prevádzkovali fabriky, ako kde proste pozdĺž fabriky, ktoré mohli byť využiteľné pri tom vojenského, tak jednoducho boli pod kontrolou legií, mali normálne ako legionárskeho riaditeľa. Ono, aj pri tých lodiach je to zaujímavé, tie lode mali dvoch veliteľov vždycky. Jeden bol ruský kapitán, ktorý sa staral o nautické záležitosti, nazvem to takto. A potom bol ako veliteľ tej lode, ktorý bol ako legionársky dôstojník, ktorý bojovo velil, tak to by sa to povedal. Keď sme už pri týchto hospodárskych súvislostiach, tak čo hovoríš na teda takú tú legendu, že legionári ukradli cárske zlato a doniesli ho do Československa? A sme pri tom. Sme pri Alexandrovi Kolčakovi. No, v Kazani, to bol práve ten výpad do Kazane, kde bol ako... Kazane na Úrale ešte. Áno, nie, Kazane na Volge. Aha, na Volge, prepač. No, čo si mal zo zemepisu? Tak, no, pri týchto dialavách ruských... Tak tu tam... je Ural, okay. Tu je Volga, tu je Kazaň. Toto bol práve ten výpad do Kazane, to som mohol spomenúť, to bol práve zámer ako získať, ale to bolo koordinované s Bielým hnutím, to nebola žiadna lúpeživá výprava, treba povedať. A zase sa prejavil ako ten by som povedal, ten český byrokratický šimel, že ako skutočne tá evidencia a tak ďalej, ako tie legie, ako to mali ako veľmi dobre, by som povedal, tá intervizácia, datúra legie to mala akože zvládnuté, takže vo chvíli, keď odovzdávali akože ten poklad, ako tak skutočne tá, ako jednoducho sedelo to. Tak to by som to povedal. Takže žiadne zlato. Vydržono to, no, je, poď, dobre, ono, to bolo zložité. No. Lebo on ten poklad sa do tých rúk legií vrátil ešte raz. A ono to práve súviselo, ako by som povedal, s politickými pochodmi práve na tej Sibíri, lebo tam bolo niekoľko, ako, aniž by som zabiehal do nejakých detailov. Ako to nebol len Kolčak. Ako Kolčaková moc trvala ako relatívne krátko práve pre tú svoju, by som povedal, politickú neschopnosť. Pomerne prišiel Policentrum, alebo tak sa volalo, by som povedal, to bolo nejak zase ad hoc združenie socialistov a podobne, ktorí ho zvrhli. A bol Kolčak bol spolu s pokladom zase spätne z rozhodnutia aj dohodových mocností, ako zase jedinej poriadnej organizovanej sily na Sibíri, zase prevedený do zodpovednosti ako československých légií. Tu vidíme ešte, dá sa povedať, Kolčaka počas vrcholu svojej moci. Vtedy bol veliteľom samotnej sibírskej armády, ktorá bola základom ozbrojených síl kolčakovského hnutia, Radola Gajda. Ono to trvalo, treba povedať, len pár mesiacov. Ono, tých armád bolo viac ako, a v jednu chvíľu ako sa skutočne zdalo, že by som povedal, légie dominujú aj tomu bielému hnutiu, lebo rovnako generál Šokorov bol menovaný ako do čela zase týchto ozbrojených síl časti bieleho hnutia, ale po menovaní Sirového už došlo ako k rozdeleniu. Nič menej Šokorov po potlačení ako bieleho hnutia, po definitívnej porážke ako bielých v občianskej vojne, skončil v Československu a dožil v Československu. Tak došlo k tomu, ako som povedal, k internácii Radolu Gajdu československými légiami, zároveň k druhému, by som povedal,
k druhému zmocneniu sa ruského štátneho pokladu. A tu došlo k takej, by som povedal, kontroverznej záležitosti, kde zase po nejakých tých, to ešte nebola bolševická vláda v Irkutsku, nič menej ako československé jednotky si práve vyjednali u tých, u toho policentra prechod, bezpečný prechod, akože nebudú obťažované, akože sa v kľude budú môcť stiahnuť do Vladivostoku práve výmenou za Kolčaka, ale to policentrum ho obratom dalo, odovzdalo červeným. Ktorí ho popravili. V tom, ako to už sa zrútila tá moc bielých na Sibíri definitívne, v ďalšie tie rokovania už boli potom priamo Légie versus Červený a tam vyslovene si ako Légie zase pod, by som povedal, bola urobená dohoda, vy nám umožníte stiahnuť sa do Vladivostoku a keď to bude, my vám vrátime poklad. Mm-hmm. Takže ako... Úprimne povedané, československé légie vo svojom štobice už evidovali, že ten poklad bol nekompletný, keď ho potom preberali od druhý, keď ho druhýkrát preberali. Takže ako z tohto pohľadu ako neexistuje dôkaz, neexistuje relevantný dôkaz, že by legionári rozkradli alebo ukradli ako ruský štát. Lebo za prvej republiky fungovala v Československu Légiobanka. Áno. Vlastne banka áno, sú založená. Také skazky, že základom jej vlastného základného imania, alebo že jej základným imaním bol práve ukradnutý ruský poklad. Alebo časť z neho. Nemyslím. Ako to také, takéto obrovské množstvo peňazí sa účtovne strašne zle kamufluje. Mm-hmm. Ako to je, no. Dobre. Takže je to, priznám sa to, mňa skôr ako ten ruský poklad, ktorý nepovažujem, hovorím, za preukázané, že by akože by Légie rozkradli ako, alebo ukradli ruský štátny poklad. Tam je skôr trošičku ako rozporuplné odovzdanie alebo vydanie toho Kolčaka tomu policentru, a ktorý ho potom obratom ako vydal bolševikom. On totiž to ako tam ako, ja len preto dávam, ukazujem týchto dvoch, lebo náčelník štábu generálmajor Boris Bogoslovský zmenil stranu červený versus bielý niekoľkokrát. Ako asi 2 mesiace po urobení tejto fotky prešiel na stranu červených zase. Akurát tí tomu to ako v danom momente, by som povedal, tentokrát mu to už nezjedli a popravili ho. No. Potom náčelník po ňom generál Domontovič, ktorý fakticky prebral ten post po ňom, ten už ako zachoval vernosť, ale medzi tým, ako hovorím, došlo k rozpadu jednotného toho velenia aj tej sibírskej armády, aj samotný Gajda tomu velil len niekoľko mesiacov. Potom sa tam zase objavil generál Diterix, bývalý náčelník štábu Československého zboru, ale Rus pôvodom. Takže vidí, že tam to bolo akože, keď si chceš zachovať nejakú prehľad o tej chronológii udalosti, to je strašne ťažké. Tam ako to skutočne, tá situácia bola doznačne neprehľadná. Mm-hmm. Ako ľudia sa ti niekoľkokrát vynorujú na podobných pozíciách a prichádzajú tam z rôznych strán. Mm-hmm. Takže Diterix, on dožil, emigroval do Číny a v 37. tam zomrel. Mm. Ako prirodzenou smrť. Treba aj z tých legionárskych generálov, ktorí som tam vožení, tiež síce zomrel v 43. alebo prirodzenou smrťou. Myslím, že potom do Československa boli z Vladivostoku evakuované aj nejaké ženy. No áno, samozrejme. Tam varí 4 alebo 5% osadenstva tých transportov boli ženy a deti. Mhm. To znamená, že legionári vlastne teda si s domorodými ženami teda aj začali a tie potom odišli. No tak logicky, veď boli tam ako jednak, tam boli už ako zajaci, akože a celá táto sibírska anabáza, keď počítam ten máj 1918, ono to trvalo skutočne až do toho začiatku roku 1920, akože to máš 2 roky pomaly, ako a boli to mladí muži, ako a zase tí ruskí muži boli väčšinou ako na fronte, alebo na frontoch občianskej vojny alebo v armáde, takže no. Takže vrátim sa ešte k tej mape. Takže tu ako ja to mám od 29.6.1918 Diterix ovládol Vladivostok, no a tam od československých légií nad tým samozrejme v spolupráci potom s spojeneckým velením trvala cirka do toho 2.9.1920, kedy bol vypravený posledný 36. transport. A bola to práve táto loď, americká loď Heffron.
A medzi tým, ako Československo dokonca kúpilo ako svoju vlastnú loď, ako len pôvodne japonská loď, meno si už teraz nepamätám, nejaká Maru, pomenovali ju Legie. A hovorím, tak dva z tých 36 transportov boli vykonané na tejto lodi Legie. Tento Heffron konkrétne bol, on neskôr skončil ako mantam USAT, takže ako pomocná loď, ako transport amerického námorníctva, ale myslím, že v čase, keď vykonával službu pre československé Legie, tak bol poskytnutý americkým Červeným krížom. Ani jedna z týchto lodí neprežila druhú svetovú vojnu, obidve boli potopené počas konvojových vojen. Nemeckými ponorkami. To sa už Legie sa nevolala Legie. Legie bola medzi tým predaná, volala sa Lily. Uh-huh. No, takže, ale Legie sa stala základom československého námorného loďstva. Treba povedať, ktoré ako prežilo fakticky... Obchodného. Teda. Československého obchodného loďstva, áno. Československej námornej plavby. Ktorá ako prežila až do fakticky konca, no ešte prežívala nejako aj po konci Československa alebo po konci Československej socialistickej republiky. No ja keď som ako začínal študovať alebo keď som mal aspirácie ako študovať lodné inžinierstvo, tak práve ja som sa videl ako moju kariéru som videl práve pri Československom námornom loďstve, pri Československej námornej plavbe, ktorá bola v danom momente druhou najväčšou spoločnosťou, námornou spoločnosťou na svete medzi štátmi, ktoré nemali priamy prístup k moru. Na prvom mieste bola ktorý? Boli Švajčiari. Švajčiari mali najväčšiu, boli z tých štátov. Ale on to zase nebol priepastný rozdiel, treba povedať. Takže Československo, ako asi ten vrchol, dá sa povedať, bol v 70. 80. rokoch 20. storočia. To Československo malo skutočne impozantnú flotilu lodí. To bolo niečo. A domovský prístav bol Terst? Domovský prístav, takto. Lode mali na zrkadle napísanú Prahu. Keď nepočítam teraz námorné lode Československej Dunajskej plavby, ktoré mali Bratislavu, ale ako fakticky sa vyplávalo väčšinou zo Štetina. Štetín, Gdaňsk. V Polsku, hej? Áno. Mm-hmm. Čiže z Baltu. Hej, áno, ešte. Presne tak. Takže napriek tomu, že píšem, alebo hovorím, že posledný transport bol vypravený 2.9.1920, on tá plavba trvala mesiac aj niečo. A hovorím, boli to dve trasy. Jedna, tá južná, išla okolo zadnej, prednej Indie. Singapur, Suez. Cez Suezky prieplav do Terstu. Uh-huh. A potom odtiaľ ako naspäť ako do Československa. Druhá trasa bola potom cez Pacifik, následne vlakom krížom cez územie Spojených štátov amerických. A viem, že sa išlo aj cez Kanady. V ktorom prístave sa pristalo. Či už si išiel z Vancouveru alebo možno nejakého San Francisco. No hovorím, tých transportov bolo 36. Uh-huh. Nehovorí, že to bolo 36 lodí. Niektoré tie lode tú plavu vykonali ako viackrát. Došlo k niekoľkým stroskotaniam, okrem iného aj Heffron ako raz bez strat na životoch skončil na pobrežnom skalisku. Oževraj kvôli opitosti kapitána. No a potom viem, že potom cez Atlantik, keď sa vrátili, tak už sa vrátili cez Nemecko, lebo už skončila vojna. Cez Hamburg, myslím. Áno, tam už to potom bolo akože bez problémov. Lebo napriek tomu, ako hovorím, že ten posledný ešalón, posledný transport bol od toho septembra do toho novembra 1920, tak ešte potom dodatočne v roku 1922 ešte bola jedna loď, myslím, že plávala pod britskou vlajkou, ktorá ešte potom pozbierala posledných nejakých 500 legionárov, ktorí sa nedostali do týchto oficiálnych transportov. Čo sa stalo s tými vlakmi? No, s tým legionárskymi vlakmi. Tie zostali zrejme vo Vladivostoku. To ostalo všetko tam. Akože, vieš, to, ako čo s tými vlakmi? Jednak to bolo na široký rozsah, rozchod. Jednak samozrejme, oni to potom buď to začali používať bielogvardejské, alebo tie biele jednotky, alebo to používali tie dohodové jednotky, najmä Japonci, ktorí tam pozostávali. Takže zostali až do roku 22 Japonci? Áno, hej, až v roku 1922 akože bola fakticky skončená, akože definitívne. Ono tam, to by bolo na dlho rozprávanie, lebo ona tam existovala ešte nejaká ďalekovýchodná ľudová republika, ktorá sa potom transformovala na ďalekovýchodnú sovietskú republiku a tak ďalej. To ako bolo dosť dlho. No, čo tu ešte máme? Takže, no potom už máme len ako Slovákov ako v Legiách. Je fakt teda, že on tých Slovákov tam nebolo až tak veľa, udáva sa. Ako 10%, že čo som narazil na čísla, tak v ruských legiách 7%, v talianských 3% a vo francúzskych 16%. Treba povedať, okrem tohoto zboru, to znamená tých 12 plukov plus 2 jazdecké pluky plus nejaké delostrelecké batérie, tých 70 000 mužov cirka ruských legií,
tak boli dva pluky francúzskych légií, 21. 22. a jeden šiestý zbor začlený do talianskej armády, to bolo 5 plukov, 31, 32, 34, 35. Ja som raz zažil takú facebookovú prestrelku s jedným mojim českým známym, ktorý teda, že a prečo to voláme československé légie, veď Slovákov tam bolo málo. No, bolo málo, ale boli. Ale, áno, ale teda ja hovorím, že boli tam ako ľudia, ktorí potom neskôr boli veľmi významní. Je tu, ty tu máš Josefa Gregora Tajovského. Však spomínal som Čatloša, spomínal som Viesta. Jozef Gregor Tajovský je taký menej známy, ale zase je to veľmi známy spisovateľ. Takisto Janko Jesenský, ďalší spisovateľ. Áno, hej, z Prietrže, bratia Hatalovci. Eloš Andor sme tu spomínali. Eloš Andor má áno. svoj legionársky denník v tom múzeu na Košariskách, ale neviem, či, kde je ako rukopisom, ale neviem, že či, je to, či to bolo aj vydané. To by bolo neviem. Veľmi pekné vydať. To neviem. Hej. A potom samozrejme, ja by som ešte spomenul z legionárskej literatúry v nedávnych rokoch. Nájdete inak pod týmto videom aj odkazy. Ja to tam dám, lebo mi na to veľmi záleží, aby tá slovenská legionárska tradícia, aby to povedomie o nej bolo jednoducho prítomné. Čiže je tam Jan Klempa, je tam Jozef Honza Dubnický, čo bol americký Slovák, ktorý bojoval v légiách vo Francúzsku. Spomenuli sme teda Tajovského a Jesenského. Mikuláš Gacek, taktiež taký menej známy spisovateľ, ktorý vlastne, to je taká zaujímavá vec, že väčšina tých legionárov Slovákov boli teda československej orientácie, ale Mikuláš Gacek bol zase mal blízko k autonomistickému hnutiu v medzivojnovom období. No a potom teda ten Eloš Andor. A ešte je taká kniha takých kratších spomienok, ktorá sa dá aj v PDF-ku stiahnuť. Takže nájdete všetky odkazy pod týmto článkom, lebo hovorím, záleží nám na tom, aby sme aj my mali účasť na tejto tradícii, lebo Slováci tam boli, ale tí ľudia, ktorí boli medzi legionármi, boli neskôr naozaj zanechali za sebou veľkú. Tá československá identita bola akože zámerne budovaná, akože tu je fotografia vlaku s slovami na Tatrou sa blízka. Zrejme je to vagón skutočne 7. tatranského pluku, kde ako sa tí Slováci koncentrovali najviac. Okrem toho ešte jedna z jazdeckých jednotiek, ktorý mal taký bizarný názov, že oddiel nitrianských kozákov, tak tam zase v tej kavaleristickej jednotke ako bol tiež vyšší počet Slovákov. Treba povedať, že ja som tu spomenul bratov Hatalovcov z Prietrže, tak jeden z nich padol, myslím, že bitke pri Lipiak. Takže, ešte by som spomenul Vladimíra Hurbana, čo je veľmi taký zaujímavý príbeh, lebo on bol vlastne synom známeho aj národovca, aj rusofila Svetozára Hurbana Vajanského a vnukom Jozefa Miloslava Hurbana, teda Štúrovca. A teda on ešte pred vojnou sa presťahoval do Ruska, teda ako zemne zaslíbenej svojho otca. No a potom pôsobil v československých légiách. Ale teda bol veľmi teda vytriezvel z toho Ruska, keď ho videl zblízka. A vlastne potom po vojne, po prvej svetovej vojne pôsobil v československých diplomatických službách a dotiahol to až na československého ambasádora v Spojených štátoch amerických. No, týchto prípadov, a teraz keď to vezmem ako zo širšie, ako aj ten český živel, keď zase pojmem, tak takýchto prípadov tých potomkov, presídlencov, ako tých, ktorí sa na konci 19. storočia pod tou slovanskou ideou presťahovali ako do Ruska. Bol prípad viac, ja neviem, služobne najvyššie postavený Čech v ruskej armáde, generálmajor pohraničných vojsk, generál Červinka. Je taká, to je rarita československej armády, že otec Červinka starší, aj otec Červinka mladší dosiahli hodnosť generála československej armády. Je veľmi zaujímavá fotka. Otca so synom takto spolu. Takže okrem iného, ja to ako možno to sem nepatrí, len z tých, že konštruktér reaktoru RBMK, toho černobylského typu, sa volal Nikolaj Doležal. Bol to potomok zase človeka, ktorý sa v tom 19. storočí ako presil Antonína Doležala, železničného úradníka alebo inšpektora. Hej. Dobre, Andrej, je to všetko, alebo ešte chceš niečo? Ešte mali taký detail, modelárska vsúka. No jasne. Sú tvoje, že? To sú moje, áno. Ja som spomínal pancierové vlaky skutočne jednak aj na tom ruskom fronte za prvej svetovej vojny, aj v tej ruskej občianskej vojne sa veľmi uplatnili obrnené autá. Toto, prosím pekne, je obrnené auto Austin 3. série, ktoré ja radím asi medzi... jednak je to bolo asi najrozšírenejšie obrnené auto prvej svetovej vojny, technicky ako asi jedno z najzrelejších. Tu je v markingu ako československých légií.
Len pre porovnanie, toto je tiež legionársky, to je zase to doviezli na naše územie talianske legionári. Toto je Lancia 1Z, ktorá sa zúčastnila potom bojov v 1919 v priestore Hronský Beňadík Levice a už len vyslovene z ilustračných dôvodov rakúsko-uhorský obrnený automobil Romfel. No paráda. Takže, dobre. Toť vše. Takže ja ti ďakujem, Andrej, ďakujem aj vám, milí diváci. Ako som povedal, dodatočné informácie k tomuto videu nájdete v popisku pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like a staňte sa odberateľmi kanála Postoj TV, potom už žiadna podobná debata neunikne vašej pozornosti. Dovidenia a pekný deň. Dovidenia, všetko dobré prajem.